Je tu ďalší diel série Matematika s Jettym, ďalší diel podsérie o smartbooks.sk. V dnešnom dieli sa budeme venovať problémovým úlohám. Problémové úlohy na smartbooks nie sú problémové v tom zmysle, že na ich riešenie by bolo treba použiť nejaké tvorivé myslenie a použiť všetky dosiahnuté vedomosti. Sú to úlohy, ktoré jednoducho neviete vyriešiť, robia vám problémy. Avšak aj samotné problémové úlohy na smartbooks sú problémom. Uvidíme to za chvíľu. Otvorím si Sketchpad, ten nájdete na tejto adrese. Tu si budeme kresliť úlohy, pretože nás čaká geometrická lekcia. A toto sa nám zíde a budem využívať aj nástroj na kreslenie na ploche. Ja používam na iMacu tento nástroj Screen Brush. Ten použijem vtedy, keď budem mať nejaké jednoduchšie úlohy. Tak mám tu domácu úlohu. Súčet vnútorných úloh trojuholníka, vonkajšie úlohy trojuholníka číslo 2. Tu môže učiteľ napísať poznámku, že dokedy to treba naozaj vytvoriť. Ja dávam túto väčšinou dlhší termín, ten je pre mňa vlastne opravný termín. Dokedy si môže žiak tú úlohu opraviť, ktorú neurobí do termínu, ktorý mám napísaný tu. Dám učiť sa. Máme tu prvú úlohu. Táto úloha je možno dynamická, možno statická. Záleží na tom, či sa menia aj tieto čísla, alebo či sa mení iba poradie týchto možných odpovedí. Hodnota je 1 bod, veľmi ľahká úloha. Tak vieme, že vnútorné uhly trojuholníka majú vždy spolu 180 stupňov. Môžeme si čítať náspor minúty. 6 plus 1 je 7 plus 8 je 15. Minúty budú končiť na 5. Z toho nám nejako nemôže výjsť celý stupeň, tak toto môžeme hneď preskočiť. Ušetríme si prácu. Začneme opäť s tými minútami. 4 plus 6 je 10, tu je 0. Takže 10 minút máme, plus 20 to je 30, 40, 60. 60 minút to je 1 stupeň. 70 plus 58 je 128 stupňov, plus 2 je 130, plus 5 je 180 a ešte ten 1 stupeň z tých minút, to je príliš veľa, 181. 105, začnem radšej s týmito dvomi číslami. 9 plus 6 je 15, 20 plus 40 je 60, to je spolu 75 plus 105, 180. Začneme našim obľúbeným postupom, najskôr minúty. 8 plus 2 je 10, 20 plus 30 je 50, plus 10 je 60, 70 minút. Tak to nám opäť nemôže výjsť stupeň, ale asi som tu robil nejakú blbosť. 8 plus 2 je 10, 20 plus 20 je 40, plus 10 je 50, plus 10 je 60. Takže je to jeden stupeň. 114 plus 36, naskladáme tu 6, 120, 150, 179, plus ten jeden stupeň z tých minút, 180. Začneme. 40 plus 60 je 100, plus 60 je 160, a teraz tie omrvinky, 13, 20, 180. Dám to skontrolovať. Plus 1 znamená jedna správna odpoveď na vyšenie, 1 bod. Máme správnu odpoveď 1 z 10.
Dáme obrázok zobraziť, je to len ilustračný obrázok. Ktoré z daných dvojic uhlov môžu byť vnútorným uhlom trojuholníka a k nemu prisluchajúcim vonkajším uhlom? Vnútorný vonkajší uhol, to sú susedné uhly, vždy majú spolu 180. 90 plus 90, 180. 30, 40, 70, omrovenky dajú 10, 180. To je príliš málo. Na prvý pohľad to vidieť. Ideme naskôr na tie minúty. Minúty je spolu 60, to je 1 stupeň. 126 plus 50, 176, 179 plus 1 stupeň, 180. Takto je to mnoho rýchlejšie, ako napísať pod seba a potom písomne ščitovať. Veľmi ľahká úloha, jeden bod. Skontrolujeme to. Trojuholník má jeden vnútorný uhol pravý, čo platí o zvyšných dvoch vnútorných úhloch. Tento uhol je pravý, vieme, že dokopy to môže byť 180, takže na tieto dva uhly zostáva 90 stupňov. Takže obi dva uhly musia byť menšie ako 90. Inak by nemohli mať spolu 90. Keby bol jeden 90, tretí nemôže byť 0. Takže obidva sú menšie ako 90, to znamená, že sú ostré. Taká je definícia ostrosti. Ľahká úloha, 2 body. Daný je obdĺžnik ABCD. Toto je dynamická úloha. Tie úly sa tu budú meniť. Tak to má byť pri správnom príklade. Inak sa to žiaci naučia na spameť a statická úloha s číslami absolútne nevhodná, táto úloha je v poriadku. Použijem ten sketchpad, takže mám obdĺžnik ABCD. Tu je dobré si zvoliť naskôr nové plátno a dať si mriežku, aby sa nám ľahšie kreslilo. A potom si zvolím obyčajnú ceruzku, nechám si čiernu farbu, to si môžem skryť. Dali by sa robiť aj presné rovné čiary, ale nám ide o rýchlosť, o náčrt, takže ako keby sme to robili rukou, takže urobíme si obdĺžnik, podľa možnosti čo najväčší, aby sme tam mohli ľahko tie uhly vyznačiť, volá sa ABCD. ABCD. Teraz si prečítame ďalej zadanie. Na jeho strane AD leží bod E. Nepíše sa kde, ľubovoľne, aby to bolo prehľadné, dáme ho približne do stredu, ale môže byť ľubovoľne na tej strane. Máme vypočítať veľkosť uhla DEC. Rozhodujúce je to stredné písmeno, takže bude to pri vrchole E. DEC máme vypočítať. DEC. Ešte to trochu predložím. Takže tento uhol chceme vypočítať. Môžem si to označiť otáznikom. A čo poznáme? Poznáme uhol BEC 58. BEC. To je tento uhol 58. 58 stupňov. A uhol ABE 28. ABE 28, to je tento. 28 stupňov. Využijeme to, že je to obdĺžnik. Uhol pri vrchole D je pravý, to znamená 90 stupňov. Aj pri C-čku je pravý, aj pri B-čku, aj pri A-čku. Všetko je 90 stupňov. Nás však nezaujímajú všetky uhly. Nás zaujíma tento uhol. Sa mi to trocha posunulo. Zmením si nástroj na ukazovátko, by to malo byť toto. A posuniem to naspäť. Dúfam, že
To bude v poriadku, dobre. Len teraz musím zmeniť nástroj späť na ceruzku. Schovám to. Takže tu je 90. 90 plus 28 je 118. Koľko nám chýba do 180? Do 120 nám chýbajú 2. Takže ešte chýba 60. Toto by malo byť 62. Ešte si to pre istotu skontrolujem. Takže 90 plus 28 je 118. Áno, 62. A teraz tieto tri uhly, 62, 58 a ten uhol, ktorý nepoznáme, spolu vytvárajú 180 stupňov. Je to priamka a uhol. Tieto dva uhly spolu, 60 plus 50 je 110, 8 plus 2 je 10, 120, tak tento uhol by mal byť 60. Dáme 60. Správna dynamická úloha. Koľko stupňov úhol? Koľko stupňov má úhol, ktorý je na obrázku označený otáznikom? Už z toho, že tu máme obrázok s pevnými úhlami, je jasné, že to bude statická úloha, nevhodná úloha, pretože čo si žiak odniesie z tejto úlohy? Výsledok. Zapamätá si výsledok a to je všetko. Nevhodná úloha. Takže tu môžem použiť ten nástroj pre kreslenie na obrazovku. Úloha je pomerne jednoduchá. Ja ten nástroj spúšťam pomocou Ctrl a Tab. Takže tu je 100, že tento úhol bude 80. Ja mám taký nástroj, že to postupne vyblednie. No, 80. Nebolo to ani dobre vidieť, tak to zopakujeme ešte raz. 80. Tento uhol je 80, tu máme opäť ďalší uhol susedný, 115 do 180 nám chýba 65, takže 80 a 65 je spolu 145, do 180 nám chýba 35, pretože súčet uhlov v trojuholníku je vždy 180. A výsledok aj tejto úlohy je vždy 35. Nevhodná úloha. Vždy keď je nejaký výpočet, mala by to byť dynamická úloha. Takže 35 to bolo. Opäť nevhodná statická úloha. A ešte navyše sa tu píše, vypočítaj veľkosti vnútorných uhlov, ale potom tie uhly sa nikdy ani nepoužijú. No, ak to žiak počíta naozaj, tak to využije, ale v praxi to dopadne tak, že žiak si zapamätá odpovede a tie uhly nebude počítať vôbec. Takže ako by to malo byť naozaj, tak môžem skúsiť použiť ten môj postup a prípadne si potom tu uložiť tie výsledky. Ten môj postup, myslím postup pomocou kreslenia na plochu. Tieto dva uhly sú vrcholové, takže aj tento uhol bude 32 stupňov 45 minút. Taký istý. Tento uhol a tento uhol sú susedné. Spolu budú mať 180. Chýba nám 55 stupňov, pretože keby som dal 56, toto by bolo navyše, takže chýba nám 55 stupňov aj 25 minút. Tie minúty nám dajú dokopy 1 stupeň. 55 stupňov aj 25 minút. To si napíšem sem, keď chcem odísť z toho kreslenia, pravé tlačidlo v mojom prípade. Si zapíšem ten výsledok, 55 stupňov to bolo, myslím. 55 stupňov aj 25 minút. A ten druhý uhol je
32 stupňov a 45 minút. Spolu nám to dá minút 70. Z toho nám vznikne 1 stupeň a 10 minút. Takže napíšem iba tých 10 minút. Toto je spolu 87 plus ten 1 stupeň, takže 88. Dám to bližšie pri sebe, aby to vyzeralo krajšie. Takže spolu je to 88, takže na tento uhol vychádza určite číslo väčšie ako 90. Takže trojuholník nebude pravouhlý, a keď je jeden uhol väčší ako 90, tak musí byť tupouhlý. Strany sú rôzne, takže tupouhlý a rôznostranný. A toto si zapamätá žiak, a keď dostane túto úlohu znovu, tak všetko, čo som robil, ja nebude robiť. Mechanicky dá tieto dve odpovede. Nevhodná úloha za 3 body. Pohnuté trojuholníka ABC je bod D. To si musíme kresliť. Takže trojuholník ABC. Čím väčší obrazok, tým lepší. Dám si to niekde tu pod seba. Takže trojuholník ABC. A B C. Vo vnútri je niekde bod D. Keď to pospájame, vzniknú nám 3 trojuholníky. Táto úloha je dynamická. Niekedy sa stane, že nemá riešenie, niekedy to riešenie bude mať. Aspoň je 17 hodín. Tak sa mi to zdá. Takže to sme si urobili. Máme vypočítať veľkosť uhla ACD. ACD, to je tento uhol. Koľko je? Pozrieme si, čo poznáme. Veľkosť uhla DAB aj ABD je 26. DAB je 26. Aj ABD, to je tento, je 26. Tie stupne by sa mali písať donútra. Niekedy, keď to dám príliš malé, tak radšej to dám mimo. Takže tento trojuholník ABD je rovnoramenný. Ešte niečo by sme mali poznať. Uhol CAD je 33. CAD je 33. Takže tento uhol je 33. No, tiež to dám mimo. Zdá sa mi ten vnútorný priestor malý. 33 a ešte tu mám BDC 59. BDC, vrchol je pri D-čku, 59. Tak. Zlaté pravidlo, keď mám trojuholníky, poznám dve uhly, poznám dva uhly, tak tretí už ľahko vypočítam. Tu poznám dva uhly, takže tretí idem počítať. Spolu je to 52. Koľko nám chýba do 180? 52 plus 8 je 60. A ešte nám chýba 120. Takže 128 stupňov. Môžeme si urobiť aj skúšku. 180 minus 50 je 130. A ešte 2, 128. Takže tento uhol, čo tu máme okolo toho D, to je plný uhol. A plný uhol je
360 stupňov. Máme tam 128 plus 59. Dáme si 60, to sa ľahšie bude počítať. To je spolu 188. Čo sme ukradli, to vrátime. Takže je to spolu 187. Takže sme si povedali, že je to 360. Ten celý kruh. Polovička priamy uhol je 180. A pravý uhol je v obdĺžnikoch a štvorcoch. Takže 360 minus tieto dva uhly, čo sme si povedali, je, že je 187. Aspoň dúfam, že sme si to povedali. 187 stupňov. Kontrola 188, áno. Jedna nám zostala 9 a koľko je 16 a 7. Jedna nám zostala 173. Takže tento uhol je 173 stupňov. Plus tento, minimálne 200. Vieme pravidlo, že v každom trojuholníku je súčet uhlov vždy 180, takže takýto trojuholník nemôže byť. Takže vieme, že úloha nemá riešenie. Ako hovorím, nie som si istý, či vždy je takáto istá odpoveď, že úloha nemá riešenie. Ak áno, tak nevhodná úloha, ak nie, vhodná úloha. Skontroluj. Dobre. Urobíme aj chybu, buď neumyselne, alebo umyselne, minimálne na záver, aby sme sa dostali aj k tým problémovým úlohám. Určuj veľkosť uhla YXZ. Tento príklad je nevhodný, statický. Žiak sa naučí na spameť to, čo sa nemá učiť na spameť, výsledok príkladu. Tak ako to treba správne počítať? Máme tu trojuholník. Vieme, že súčet uhlov, vnútorných uhlov je vždy 180. Máme tu 5 betiek, jednu betku, 3 betky. Spolu máme v tom trojuholníku 9 betiek, 9 beta plus 72. Spustím si to kreslenie na ploche. Takže 9 betiek plus 72. Samozrejme, vy si môžete dať ľahké kreslenie na ploche, aby vám to nevyzlo, aby ste tam mali dlhšie a potom všetko zmazať. 9 betiek plus 72 je 180. Takže 9 betiek plus 72 je 180. Čo sa skrýva za 9 betkami, aby nám to vyšlo spolu 180. Tak tu bolo číslo 72, takže 180 minus 72 je 102. Tedy to vychádza 102 plus 72 je 180. Takže za 9 betkami sa skrýva číslo 108. Keď je 9 betiek 108, koľko bude jedna betka? Túto sedliackú logickú úvahu by mal zvládnuť každý. 9 betiek bolo 108, jedna betka bude 108 deleno 9. Deleno 9. 108 deleno 9, zaškrtneme desiatku, 10 deleno 9 je 1, 1 tam zostane, pridáme osmičku, dvojka. Takže jedna betka je 12. A my máme vypočítať celý tento uhol, čo sú spolu 4 betky. Jedna betka je 12, opäť primitívna sedliacka úvaha. Jedna betka je 12, 4 betky
12 x 4, 48. Takže 48. Nevhodná statická úloha. Žiak si zapamätá výsledok. A potom tá naučenosť bude skreslená. Napíše, že žiak to vie na 100%, v skutočnosti sa to môže pohybovať len okolo 50%. Čím viacej statických úloh, tým väčšie skreslenie. Táto úloha je tiež statická, prekvapujúco. Zdalo by sa, že keď tu je iba ilustračný obrázok, tak tie čísla sa môžu meniť. Nemenia sa z nejakého zvláštneho dôvodu. Tu si to treba kresliť. Tu som presvedčený, že aj keď to má zo 16 žiakov, 14 žiakov na učenie 100%, tak keby som im dal túto úlohu, tak to nevypočíta nikto. Úplne nevhodná statická úloha. Takže máme červenú paličku. A ešte keď si dáme aj vysvetlenie, keby sme si dali, čo si aj môžeme dať, že úloha je statická, že to bude mať rovnaký výsledok, tak si dáme aj to vysvetlenie. Nie je tu žiadny obrázok. To vysvetlenie by malo byť také, že aby ho pochopil slabý žiak, nie dobrý. Paličky vytvoria ostrovohlý trojuholník. Mal by tu byť obrázok. Ten obrázok si nakreslíme my. Takže na stole ležala červená. Musím sa teraz dostať nejako späť k tej voľbe, aby som mohol si vyberať nástroje. Mi to zmizlo. Skúsim to nejako posunúť. Nedá sa. Skúsim obnoviť stránku. Stále to. Toto sa posúva plátno. By som musel vymazať históriu, len to by som si vymazal aj toto. Škoda. Chcel som to urobiť pekne farebne. A neviem, či je nejaká skratka, ako sa dostať k tomu menu, ktoré mi zmizlo. Určite je, ale neviem ju. Škoda. Tak musím sa pomôcť tak, že označím tie priamky jednoducho písmenom. Takže máme, alebo tie paličky, červenú paličku. Takže dáme, že čo. Tým začíname. Dobre, tak červená palička. Janka ku nej priložila žltú paličku. Takže spolu zvierali uhol 63 stupňov, 38 minút. Žltá palička. Tak dajme tomu, že tú žltú paličku dala. Žltá palička a uhol, teraz to dám väčšie, aby sa mi to tam zmestilo, 68 stupňov a radšej si pozriem, aká to je presná hodnota, pretože nemôžem teraz sa dostať tým nástrojom, skúsim, že tečko, nie, musím si potom pozrieť návod, aké sú skratky. 63,38. Budem to musieť asi jednoducho to prepísať. 63,38 minút. A potom priloží zelenú paličku, takže z červenou zviera uhol 38,48. Takže zelenú paličku, tu je červená. Zelená palička, tento uhol, a si to pozriem, aby som to znovu nemazal, 38,48, 38 stupňov, 48 minút, 48, tak, úloha je jednoduchá, len si treba predstaviť, že sú tam dve možnosti. Toto je tá prvá možnosť. Ten obrázok by tu jednoducho mal byť a dokonca ešte farebný. Ani môj nie je farebný,
z dôsledku toho, že neovládam ten nástroj Sketchpad dobre, neviem ako sa vrátiť späť k tomu menu, ale predsa nemôžem nastaviť ani nové plátno, nič. Takže musím pokračovať s tým, čo mám. A otázka je, aký uhol zvierali žltá a zelená palička. Žltá palička, zelená. Takže nás zaujíma tretí uhol v trojuholníku. Keď si to nakreslíme, tak úloha je ľahká. Takže tieto dva uhly spolu. Ideme naskôr na minúty. 8 a 8 je 16. Takže na konci bude 6. A 3 plus 4 je 7, plus 1 je 8, takže 86 minút. Ja to hneď premením na stupňa minúty, takže zoberiem 60, zostane mi iba 26 minút. Jeden stupeň si pamätám. 60 plus 30 je 90, 8 plus 3 je 11, to je spolu 101, ten jeden stupeň ešte navyše, takže 102 stupňov 26 minút. Koľko nám chýba do 180? V našom prípade tú 180 si napíšeme ako 179 stupňov aj 60 minút. Tak 6 a koľko je 10? 4. Jedna nám zostala, 3 a 3 je 6, 7 a 2 je 9, 7. Tak ak som neurobil niekde chybu, tak to vychádza 77, 34. Pozrieme, či tam také niečo je, áno. To číslo si zapíšem, alebo ani nemusím, mám tam ten sketchpad. Ako som povedal, úloha je statická. Takže úplne nevhodná. Aj to vysvetlenie sa mi nepáči. Chýba tam ten obrázok. To je tento prvý príklad. A teraz paličky vytvoria tu povolý trojuholník. Treba to nakresliť. Opäť škoda, že nemôžem voliť tie farby. Musím si pomôcť iba takto. Takže začneme rovnako. Červená. Žltá. Žltú môžeme nechať takisto, ako je. Takže aj ten istý uhol tam je. 63, 38. 63 stupňov. 38 minút. A teraz tú zelenú paličku môžem dať týmto smerom. To si môžem trocha ešte predĺžiť. A zelenú paličku vložím takto. A tu bude ten uhol, čo ma zaujíma. Sláva. Ja som mal len príliš veľký zoom, takže môžem, takto sa mení farba. Takže ideme na červenú farbu, aby to bolo krajšie. Táto je červená, tu bola červená táto. Potrebujeme aj žltú. Tu je žltá táto. A ešte máme aj zelenú. Takto sú v prvom prípade tie paličky a v tomto prípade je tá zelená otočená takto. Ale uhly sú samozrejme rovnaké. Toto zostáva ten uhol a uhol medzi zelenou
a červeno zostáva tiež. Teraz ho máme tu. To je 38, 48. Môžem si dať, že späť čiernu farbu. Takže tento uhol je stále ten istý. Zadanie sa nemení, mení sa len poloha tých paličiek. A zaujíma nás tento uhol medzi žltou a zelenou. V tomto prípade sme poznali hneď tie dva uhly. Že tretí sa ľahko vypočítal. Ani tento príklad sa ťažko nepočíta, len treba vedieť, že prečo tu je zrazu ten text paličky vytvoria tu povolý trojuholník. Keď sa na to pozrieme, tento trojuholník je naozaj tu povolý. Ostrý uhol a tento uhol je tupý. A koľko je? Tieto dva uhly spolu sú susedné. Takže majú spolu 180. Máme tu minúty, tak keď to budeme odčítavať, opäť si tam dáme 179,60. Stupeň ukradneme, stupeň vrátime vo forme minút. Takže 179 stupňov, 60 minút. Minus 63 stupňov a 38 minút. Keď to odčítam, 2, 1 nám zostala, 2, 3 a 6 je 9, 1, 1. Takže tento uhol je 116,22. 116,22, tento je 38,48. Pozrieme si, koľko to bude spolu. Dám to už radšej vedľa seba. Sice to platno by sa dalo posunúť, ale keď som sa už rozhodol takto, tak to nebudem meniť. 38,48. To je spolu. Tých minút je dokopy 70. Napíšem iba desiatku, 60-ku premeníme na 1 stupeň. Pamätám si, že treba ešte potom pridátať k výsledku 1 stupeň. Takže 110 plus 30 je 140. Omrovinky 14. 140 plus 14 je 154. Ten 1 stupeň 155. 155 stupňov 10 minút. A nás zaujíma tento uhol. Súčet uhlov trojuholníku je 180. 180 napíšeme v tvare 179 stupňov 60 minút. A idem to odčítať. Takže minút 50. A stupňov 4 a 5 je 9, 24 stupňov 50. Pozrieme si, či tam také niečo je. Áno, 24,50. No a ešte je možnosť, že všetky tri paličky sa pretínajú v jednom bode. A toto, keď som si pozeral, mne tam vyšiel ešte iný výsledok. Tak neviem, či je, okrem toho, že príklad je nevhodne statický, že je nevhodne vysvetlený, že či náhodou ešte nie je aj chybný. Tak ideme to kresliť znovu. Takže začíname červeným, červenou paličkou, potom pridáme žltú, rovnako ako v prvom príklade, dáme žltú a pridáme ešte aj zelenú. A tú zelenú pridáme tak, že to pôjde cez tento istý bod. Červená žltá je 68, červená zelená je len 38. Takže to bude nejaký menší uhol, takže to bude nejako takto. Takže tento uhol medzi červenou a zelenou je 38, 48.
38, 48. A ten medzi červenou a žltou je podľa zadania 68, 38. 68. Nie, 63. Tu som to zmenil. Teraz môžem využiť gumu. Takže dám toto. A máme tu niekde gumu. Tu. Len zase nevýhoda, že mi to zmaže na priesvitno. Takže radšej gumu nepoužijem. Bolo by to škaredé. Môžem to ten nástroj zmeniť späť na pero. A radšej to prečiarkujem, to bude krajšie. Takže 63, 38. No a teraz tento veľký uhol je 63 aj omrvinky, malý je 38 aj omrvinky. Tak koľko bude medzi žltým a zeleným, to je, označím to nejakou inou farbou, použijem červenú. Tak zaujíma nás tento uhol, koľko je medzi žltou a zelenou. Tak tieto dva uhly jednoducho odčítame. Vidíme, že tu je menej minút ako tu. Aby sme to odčítali, musíme kradnúť. Ukradneme jeden stupeň, takže máme iba 62. Ale ten stupeň vrátime, ale vrátime ho inak, vo forme minút. Vrátime 60 minút, máme už 38, takže budeme mať 98 minút. Minus 38, 48, 0, 5, 8 a koľko je? 12 a 4, 1 nám zostala, 24 stupňov, 50. Áno. Ten výsledok je rovnaký, takže zatiaľ sa to zdá byť v poriadku, že sú iba dva výsledky. A teraz skúsime ešte tretí obrázok. Takže dáme opäť červenú. Dáme opäť, najskôr žltá sa dáva, takže farba žltá. Žltá dáme takto, predĺžim to, to je tých 63. Aj 38 minút. A ešte mi chýba tá zelená čiara. A tú zelenú čiaru dám tento raz takto. A teraz je otázka, že kde dám ten 0,38, ale sú to vrcholové, takže môžem to dať kľudne aj sem. Uhol medzi červenou a zelenou má byť 38 aj 48 minút. A otázka je, aký je uhol medzi žltou a zelenou. To je vždy taká istá otázka. Aký je uhol tento? Tak ako to môžeme vypočítať, tento uhol s týmto uhlom sú vrcholové, tak tento uhol bude taký istý, 38, 48. Tieto tri uhly nám spolu tvoria pravý uhol, čiže uhol 180. Ideme najskôr sčítať zelený so žltým. Začneme ako vždy s minútami. 8 plus 8 je 16. 4 plus 3 je 7.
plus 1 je 8. 86 minút. Píšem iba 26 minút. Z tých 60 minút si urobím 1 stupeň. Pamätám si, že mám 1 stupeň v zálohe. 30 plus 60 je 90. 8 plus 3 je 11. 90 plus 11 je 101. Stupeň v zálohe je 102. Takže spolu je to 102 stupňov. Ale vyzerá to tak, že som nemal pravdu, že predsa to má len dve. A nie. Takže, ale áno, už to, mačka, teraz som to ščítoval, alebo už aj odčítoval. Ešte to len ščítujem. Takže súčiat je 102,26. Teraz som sa trocha pozabudol, že kde som. Myslím, že tie oly už mám ščítané. A teraz, aby som zistil, koľko je tento oly, tak to musím odčítať od 180. Takže tu bude 179 stupňov aj 60 minút. Odčítam to. 4 minúty 34. A vyzerá, že dostanem tento výsledok. 77 stupňov 34. Takže vyzerá, že to bude nakoniec správne. Neviem prečo som si myslel, že tu budú tri rôzne výsledky. Nejako inak sa to myslím, že nedá nakresliť. Najskôr sa určuje medzi červenou a žltou. Tak dajme tomu, že je to v poriadku. Takže ideme ďalej, už sme blízko cieľa. Jeden z vonkajších uhlov pravouhlého trojuholníka má veľkosť 140. V akom pomere sú vnútorné uhly tohto trojuholníka? Táto úloha je v poriadku, dynamická, toto sa bude meniť. Opäť to treba nakresliť. Máme pravouhlý trojuholník. Mohol by som to posunúť nižšie, nemôžem. Takže, keď už mám toho plné, môžem dať znovu plusko. Opäť si zvolím mriežku, vytvoriť. Idem na čiernu farbu. Zatvorím nástroje. Pravouhlý trojuholník. Čím väčšie, tým lepšie. Tento uhol je pravý. Takže vonkajší uhol k pravému uhlu je znovu pravý. Takže to nebude ten uhol, o ktorom sa hovorí v zadaní. Jeden z vonkajších uhlov pravouhlého trojuholníka má veľkosť 140. Tak to musí byť iný uhol, dajme tomu tento. Tento uhol je 140. To znamená, vnútorný uhol musí byť 40, pretože spolu sú to susedné uhly 180. Tak vieme, 90, 40, koľko nám chýba do 180, to je 130, chýba nám 50 stupňov. A otázka je, v akom pomere sú vnútorné uhly tohto trojuholníka? Dáme si ich od najmenšieho po najväčší 40 ku 50 ku 90. Len ten pomer treba napísať v tvare čo najmenších čísel, v základnom tvare. Tie čísla končia desiatkou. Čísla končia nulou. A keď čísla končia nulou, tak sa dajú deliť desiatimi.
môžeme dať kľudne tú nulu preč. 4, 5, 9. To už nemôžeme ďalej zjednodušiť. Takže pomer je 4 ku 5 ku 9. Pekná úloha za 3 body. Dobre. Opäť sme dostali tú istú úlohu. Prečo by sme sa mali namáhať počítaním? Len sme urobili chybu, že sme si to zmazali. A teraz záleží naše pamäti, že či vieme, aké boli výsledky. Ale 77, 34 bolo a potom nejaké malé číslo bolo. Tak skúsim to typnúť si. Takisto to urobia žiaci. Správny typ. No a pretože je to statická, tak nám to dá ešte raz. Vidíme, aké je to nezmyselné. Na čo si pamätať výsledok? Treba si pamätať, že súčet uhlov trojuholníku je 180, že susedné uhly majú spolu 180, že vrcholové uhly sú rovnaké, ale toto 77, 34, skontroluj. Škoda, že som ešte to dal správne, pretože tým som zamedzil ukázanie tej problémovosti, ale možná, že nie, pretože keď si dám teraz tento prehľad, tak tu vidím, že problémovosť tej úlohy s paličkami bola 25%. Takže by sa dalo čakať, že sa objaví medzi problémovými úlohami. A tu vidím problém aj s týmto, že to nemám ako zatvoriť. Nemám tu žiadny krížik. Escape nefunguje. A keď niečo mi zostáva, obnovenie asi nepomôže. Tiež uvidíme, pomôže. Musím sa znovu prihlásiť. Dať znovu heslo. Teraz, kde nájdem, alebo kde by som mal nájsť tie problémové úlohy. Keď si dám teraz matematiku, túto, alebo túto, to je jedno, učitelia to majú aj tu na spodu, tie predmety. A dám si, že problémové úlohy, tak mám tu nejakú problémovú úlohu, čo som si skúšal, ale nevidím tú problémovú úlohu, ktorú som práve robil a navyše som sa prihlásil zle, pretože som to robil, myslím, že cez konto žiaka, takže musím sa odhlásiť. Mám vytvorené spúšťovné konto pre žiaka menom skúška a heslo. Tak to je to správne. Chvíľu to bude trvať. Takže idem sa na to pozrieť. Dám si matematika. Vidíte, že som si už tie problémové úlohy skúšal, ale otázka je, či sa objaví tá naša chyba s tými paličkami medzi problémovými úlohami. Úlohy, ktoré sa nevedia vôbec, na 5, nič. Na 4, nič. Na 3, nič. Na 2, nič. Takže vidíme, že nefunguje prepojenie medzi domácimi úlohami a problémovými úlohami. Neviem, či je to úmyselne, alebo je to chyba programu, že či to vôbec niekedy fungovalo a po nejakej aktualizácii to prestalo fungovať, alebo to nefungovalo od počiatku. Ale podľa mňa by to malo fungovať. Pri najmenšom je zavádzajúce, že sa tam uvádza problémovosť a potom sa to neobjaví medzi problémovými úlohami. Ale možno mali autori zámer, že to bude fungovať iba keď si dáte
nie domáce úlohy, ale keď sa budete samostatne pripravovať. Pretože ten test, ktorý sme robili teraz, si môžete vyhľadať. Robili sme tento test ako domácu úlohu. A keď si teraz dáte inteligentné učenie a urobíte chyby, budete mať nejaké problémy, tak potom sa naozaj tie chyby objavia medzi problémovými úlohami. Ale problémom pre mňa je zas, že pri akej známke sa objavia. Vôbec mi nie je jasný ten algoritmus, kedy sa objavia medzi problémovými úlohami. Peťkovými, štvorkovými, trojkovými, dvojkovými a jednotkovými. Jednotkové problémové úlohy sú vlastne také úlohy, ktoré ste vedeli. Takže tam by sa malo objaviť zoznam všetkých úloh, ktoré ste vôbec kedy robili. A potom si tie problémové úlohy môžete skúšať. A keď ich vyriešite, tak sa presunú tie problémové úlohy, dajme tomu z peťky na nižšiu známku, alebo priamo do jednotky. Hovorím, ten algoritmus je pre mňa úplne nepochopiteľný. Lúčim sa s vami.